Ahojte, teraz si ukážeme jeden pokus. Bude to zlučovacia reakcia horčíka s kyslíkom, alebo jednoducho povedané horenie horčíka. Na pokus budeme potrebovať plynový kahán, ktorý sme si zapálili, laboratórne kliešte, striekačku s destilovanou vodou a železnú misku s pieskom, do ktorej sme si nasypali kvopku horčíka. Ako vidíte, horčík je kousivej farby, k dispozícii máme takéto hoblinky. Najjednoduchšie túto kvopku zapálime tak, že si vezmeme malý kúsok horčíka, zapálime ho a pridáme ho ku zvyšku. Budeme pozorovať, čo sa stane. Ako vidíme, pri horení horčíka sa uvoľňuje intenzívne biele svetlo a množstvo tepla. Produktom horenia horčíka je oxid horečnatý, čo je biela práškovitá látka. Teraz si ukážeme, čo by sa stalo, keby sme chceli horiaci horčík uhasiť vodou. Opäť si zapálime malý kúsok horčíka, pridáme ho ku zvyšku a k horiacemu horčíku pridáme vodu zo striekačky. Ako sme videli, po pridaní vody k horiacemu horčíku sa nám plameň ešte zväčšil. Dôvod je ten, že pri reakcii horiaceho horčíka s vodou sa uvoľňuje vodík, ktorý je veľmi horľavý. Ďalším produktom reakcie je hydroxid horečnatý, ktorý je podobne ako oxid horečnatý biela práškovitá látka. Takže pamätajte si, horčík nikdy nehasíme vodou, namiesto toho by sme ho mohli uhasiť napríklad pieskom.